Ahojte, alebo nie. Vítajte pri novom videu. Nepríde sa počujem batovský skin. To si môžeme môj level si nevšímajte, ak sa ukáže, si neukázal, radšej. A poviem vám takto, že ako si môžeme pozrieť, mám tu dedinku nedaleko. Túto. Potom ešte mám túto. A ešte túto. A toto nie je môj server, to je môjho kamaráta server, s ktorým budem hrávať. Možno ho raz aj ukážem, že ma upozorím do videa. A tu ho máme. Som sa vám ukázať, že ako idem hantiť ľadového medveďa a normálne medveďa. Majte kopiu alebo aj na kopiu, áno. Kopiu vždy majte pri sebe. Lebo kopia dáva malý damage, ale jej speed je strašne rýchly. A napríklad toto sú malachity. Čo by ste hrali, aby ste videli, čo to je, tak je tam malachit a preto ňou, čo je taká búrka, tak tam je boss, na ktorého som ešte nebol. S kamarátom, nie s kamarátom rozmýšľal, ale môj kamarát mi vraví, že dokončíme túto snežnú, alebo nepovedanie, z Frozen Village-ku. Po anglicky, ja neviem. Túto dedinku, keď dokončím, tak by sme, že išli by sme na toho bossa, lebo môj kamarát chce moc veľmi tento tu Grand Palác, lebo jemu sa to páči a že keby sme to mali, takže by to bol náš hlavný dom. No, možno idem práve teraz na s mojím kamarát na baseu, alebo nie na baseu, ale na základnú dedinu idem, lebo to je tá vedľajšia, potom ešte jedna na púšti. Tu je tá vedľajšia prvá, tam je druhá vedľajšia, tu je tá hlavná. Teraz sme iba jedného matku našli. A ešte tomu... Som taký viac videí, alebo chceli si ďalšie video, kde by som to hantil, napríklad Rúta by som išiel hantiť, to je taký boss. Musíme nájsť, ak sa mi podarí, uvidíme to ovládať Macka. Mať auto, ale ho nevidím. Kde mám auto? Kde mám auto? Najlepšie je na tom, lebo sranda je, že neviem, kde mám auto. Čo tak? Tuto máme sklad. A toto je s mojím kamarátom hlavný dom. A toto mám v inventári. Čo tu máme? Dobre, nič moc. Teraz by sme mohli ísť z toho druhého Macka. Lebo hodilo by sa mi teraz moje auto. Ale to nemám. A neviem, kde je Maco. Ja som reálne ešte nenašiel ani v tomto. Ani vo snežnej časti by som to nenašiel. Kvôli tomu, že keby nebol na kopci, tak by som ho nenašiel.
Tu vidím vlka. Nepáči sa mi, že útočí na prasa. Opa. Tak reálne by som nespravil, ale tí vlci proste útočí na mňa, na zvieratá. Čo, ja by som to reálne nerobil, ale aby nešiel po mne. Ten airdrop. A znova. Aj pri airdrope sa do mňa na mňa zautočí. Toto. Tak, otvoríme si a čo nám tu? Black and Blue Sushi. To je super. A to som nechcel. No, tak to vám poviem. No záleží, že ak si videl, ale neviem, či ste o tom videli, že keď proste takto vodkáte, zoberáte sekeru a trhnete ho, tak ukáže v blízkosti ostatných, ukáže zlomené srdiečko. Ak ste nevideli, tak viete, ale ak ste vedeli, tak to je super, keď ste vedeli. Ja hľadám toho druhého macka, ale nevidím ho. Reálne by som ho našiel, ale neviem ho vôbec nájsť. Ale podľa mňa by mohol sa tak túlať. Neviem, či je v blízkosti púšte, či tam je. A tam dačo bolo, lebo podačo mu točili. Tu sa strieľa, tu sa strieľa. Okay. Títo útočia. Ako je Maco. Máme. Konečne ho máme. Dlho nám trvalo, keď sme ho našli. To je nazvané štít. On je trafí. Bude si na štít. Ani zautočí, tak nehitujte. Dajte si štít. Presne. Počkáte. Tak. Mám to. A aby ste mi verili, mám tu kože. Frost Bear Pelt a Bear Pelt. Bear je maco a Pelt je kože. Koža alebo čo také? Alebo je srst, áno, srst. Srst to je. Čo tu mám medvediu srst, ale ľadového a tu mám medvediu srst. Čo, tak. Nesklamal som našiel, ale ešte potom sa pôjdem pozrieť do toho ako keby piesočného biomu, či tam nenájdem. Čo teraz uvidíte, ako pôjdem, tak pôjdem do lesa tam nájsť ho. Čo ja si vypínam zvuk a užite si ako tam, ale nie že užite, ale spomínalo túto. V tomto lese, ale ja si poviem, že sa teraz tam spawnul, tam alebo tam. Neviem presne, kde sa spawnul, ale není blízko nás. Čo neukážem vám, že to je to. Proste je to keby nejaké nie že stvorenie, ale proste to je, opíšem to jednoducho, že je to proste ako keby maco, ktorý má dračiu hlavu a má rôzne ability. Potom si môžete vyhľadať na internete
že... Wait. Brute Lego Fortnite Odyssey. Zjistíte, kto to je. Ak som zapísal, tak prepáčte, neviem napísať dobre. A ešte, neviem, skončím video, vám ukážem ešte náš kamarázom dom. Čo je to zatiaľ pre toto video všetko. Ďakujem za pozeranie. Čo tak. A ja idem spať. Dovidenia.